200 pravú 4 výpust, do 80 pravé 4 utiahne. Desať. 5, 4, 3, 2, 1. Ideš! Takže 200 pravá 4 výpust. Do 80 pravej 4 utiahne. Do pravej 4 utiahne. Do 50 ľavej 2 dlhé 4 stredom. Reš. Za ňou 50 ľavá trojka kat. Ľavú trojku kat. Do 4-5 utiahne. Do 4-5 utiahne. Viaže ľavú 2 hneď hore. Viaže ľavú 2. Do horizont, za horizontom ľava 5. Ľava 5. Za ním 100, prava 2. Za pravou 2 máš 30 brzdy, retarder, prava 7 odboč. Prava 7 šot, do ľavej 6-8 šot. Ľava 6-8 šot. Prava 6 výjazd. Super, horizont stredom. 80 prava 1 drž, do 80 pravej 2 drž. Za ňou 120. Prava 1, 50 prava 5, ľava 8 odboč. Prava 5, ľava 8 odboč. A počí 100, prava 3, ľava 3 na konci. Za ňou 300 horizont sprava drž. Drž sa vpravo do ľavej 2, do pravej 6, 6 kat. Drž sa vpravo do pravej, do ľavej 6, 6 kat. Prava 6, 6 kat. Prava 6, 6. Do 200 horizont stredom. Full drž 300. Na konci esovite brzda pravá 4, ľava 5. Pravá 4, ľavú 5 kureš. Ľavú 5 kureš. Do pravej 2, do ľavej 1, prava 2, ľava 1, 80 horizont sprava do pravej 1, do ľavej 5 utiahne, ľava 5 utiahne, za ňou 100, prava 2 full, držíme, za ňou 80 horizont stredom full, 100, prava 1, za pravou 1, 80 horizont reš, prava 4 na konci, prava 4, za ňou 100, ľava 4, 1, open, do pravej 1, do pravej 4 vypust. Do pravej 1, do 50 pravej 4, do 80 brzdy, ľavej 6 na T-čko, ľava 6, open na konci je open, za ňou ľava 1, do pravej, do ľavej 7 odbočíme, ľava 7 odbočíme, a pravá 3-4 kat, 3-4 kat, ľava 3-2 za horizontom 50, ľava 2-2 držíme, za ňou 100. Prava 3-4 utiahne cez most do ľavej 4. Prava 4-3 utiahne cez most do ľavej 4, do pravej 2. Ľava 4, prava 2, do 80 ľavej 5 utiahne čisto. 5. Za ňou ľava 3 reš, ľavú trojku reš, do pravej 3 reš. Za ňou horizont stredom, 50 prava 2, 30 prava 1 držíš, ľava trojka kat. Ľava trojka kat, za ňou 100 ľava 1 kat. Za ľavou 1, pravá 4 kat cez horizont reš. Za ňou 150. Pravá 6 odbočíme na šot do 20 ľavej 8. Do 20 ľavej 8. Do pravej 6 výjazd šmíka. Za ňou ľava 3, prava 7 guma. Prava 7. Mojko, bojujeme. Prava 1, 3 utiahne kat, za ňou 100 prava, prava 100, ľava 4 odbočíme, ľava 4 odbočíme, za ňou 100, 250, ľava 3 open, do 50 ľavej 1 čisto, ľava 3 klesa open, 50 ľava 1, 120, za ňou prava 3, 20, ľava 4, prava 3, ľava 4 reš, za ňou 100, prava 3 kat, prava 3 kat, čo je? Prava 3 kat open, do pravej 1, do 80 ľavej 2 open, ľava 2 open, za ňou 250 držíme, prava 4 kat, do 50 ľavej 3 šmíka, kúsok nej bojuj, ľavej 4 bojuj, do ľavej 2, za ľavou 2 kat, 80, prava 4, 5 utiahne, čisto, viaže ľavú 3 open, viaže ľavú 3 open, do 100 pravej 1, za pravou 1 máš 150, prava 4 kat, do horizont stredom, do 80, ľavej 4, za ľavou 4 250,
držíme. Ľava, prava 6, ľava 7, retarder. Stop, pravá 2, do ľavej 2, držíme. 80, na horizont sprava, do ľavej 4 kat, ľava 4 kat, do pravej 1, do horizont reš, ľavej 5, ľavú 5 kat, ľava 5, do 50, pravej 5, 6, do 300, pravej 5 kat, pravá 5 kat, pravá 5 kat, za ňou 200, na konci prebrzdí, prava ľava 9 shot, prava ľava 9 shot, do pravej 2-3 stúpa, do ľavej 2 kat, do 30 horizont stredom drž, do 10 horizont reš, do pravej 1, do 20, ľavej 3-4, ľava 3-4, do pravej 4 kat, prava 4 kat, viaže ľavú 2, maličký katív, ľava 2, za ňou 300 držíme, ľava 4, 5 čisto, 4, 5 čisto, za ňou viaže, pravú 2, prava 2, do 50, ľavej 3 horizont, do pravej jump, držíme, stop, prava, brzda, prava 9, prava 9, 200, prava 30, horizont reš, držíme 300, držíme 300, prava 1, 80, horizont sprava, ľava 3, 4, šmíka, reš, utiahne,